Primátorka Prešova Andrea Turčanová a Imrich Béreš, predseda predstavenstva prvej stavebnej sporiteľne, slávnostne ukončili zasadením stromu revitalizáciu vnútro bloku na Zápotockého ulici. Investícia mesta Prešov vo výške 67 000 eur išla do zrekonštruovania prístupovej komunikácie pred obytným domom číslo 1921 odstavnej plochy pre autá a bolo vybudované aj dovtedy absentujúce verejné osvetlenie. Tiež bolo vytvorené aj cestné prepojenie s ulicou Tarasa Ševčenka, príslušné dopravné značenie, zrevitalizovali sa trávnaté plochy, preložené boli telekomunikačné a elektrické káble do chráničiek a opravili sa aj sušiaky bielizne. Primátorka vyzdvihla zmysel investície do vnútroblokov. Viete, dneska je situácia, že všetci sme izolovaní v svojich bytoch, v svojich domoch a malo sa stretávame a práve preto sme sa rozhodli v rámci tohto volebného obdobia prispôsobiť vnútrobloky ľuďom tak, aby sa stretávali tu, aby spolu mohli komunikovať, aby nesedeli len doma pri počítačoch, ale naozaj by to bol priestor stretnutí a aby to bol aj bezpečný priestor, práve aj to verejné osvetlenie, aby naozaj tento priestor slúžil ľuďom a rodinám s deťmi. Ku skrášleniu vnútrobloku pomohol aj 5000-ový grant z Fondu prvej stavebnej sporiteľne. My máme taký projekt, kde sme sa rozhodli tento rok investovať 50 000 eur do rôznych projektov menšieho a väčšieho typu po celom Slovensku. Cez ZMOS bola urobená výzva, niektorí starostovia a primátori sa prihlásili. Bolo vybraných 12 projektov od východu Slovenska až po západ. Rôznych veľkostí, rôznych objemov a rôznej participácie jednotlivých dedín a miest a mestečiek. A odborná komisia rozhodla a jeden z týchto projektov sme práve dneska zahájili v Prešove. Mesto Prešov bolo úspešné aj vzhľadom na to, že riešilo tento vnútroblok komplexne a že väčšina okolitých budov je už po rekonštrukcii.